Vašu reakciu, ste perfektná publikum a musím povedať ešte jednu emóciu, ktorú máme. My sme si dneska prišli pred koncertom, tak na pódiu bol Robo Grigorov. To bol človek, na ktorého sme chodili ako malí chlapci s ľuďom do takého veľkého PKO v Bratislave, ale aj na iné koncerty. A sme veľmi radi, že sme Roba stretli po veľa, veľa rokov. Veľmi, veľmi radi, naozaj. Zatliskajte ešte raz Robovi Grigorovovi, prosím pekne. A my máme vlastne aj na tej novej platni máme jednu pieseň, na ktorej on veľmi láskavo nám zaspieval